Dnes ochutnáme chorvátske pochutiny a na konci videa nás čakajú Mystery Pringles. A môžete si do komentárov tipnúť, ako majú príchuť. Ak toto uhádne, dostane odo mňa srdiečko na komentár. Vítame vás u chorvátskej ochutnávky. Mám tu dve zábery, takže neviem, čo tam, či tam. Ahoj. Je to a traja a pol. A čo začneme? S týmto. Čipsy. Čipsy. Príchuť jedla, chili con carne. Z mexický guláš. Nech sa páči. No. Aha. To fajne vonia. No. A teraz A je to chili. pikantné. Ale nie je to také brutálne. No, možno keby sme zjedli viac, tak by bolo cítiť asi viac štípania, ale je to výborné. Vidíš, ja vždy hovorím, urobme si chili con carne doma. No, milujem to. Fajné to je. 1 z 10, 10. Si ma začal, že ja cíka na konci, ale tu necítim žiadnu. Ja rozmýšľam, že Mňam. nie, toto nemôže, toto je živúcka. Ukáž iné. No, to dáme na bok. Máme takéto kukuričné Áno. a s príchuťou síra. Nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči. Nechutí, že ty máš rada syrové. No toto je celkom fajné. Ideme ďalej čo? No. Začal s čipsami. Syrové. Nejaká kanadská edícia, fries, takže to budú akože Yummy. samozrejme poloprázdny balík. Nie, nechceš to pozerať? Balans. Vonia. Nie je to klasický sír, to je niečo ako 4 druhy síra alebo niečo také. Mne to nechutí. Nemám rada syry, takže To chutí viac. to mňa 4 z 10 by som dala. Premeta 6. Akých 7. Mňam. Stejkové. Barbecue. No. To nie? To bolo. Aha. To je barbecue. Rovnaké. To nevadí. No to je tá istá značka Bitzenpajc. To chutí viac. Počkaj, teraz to už necítim v tom syre. Mne to chutí. Ale tiež mám pocit, že sú troška pikantné. No, dobre to. Fajné to, ja by som dala 8 z 10. No, ja taký 7. No, 5. Ideme na niečo sladké, alebo si... Na nápoj. Na nápoj. Vodu. Čo je toto? CD Vita, citrón pomaranč. Nie, citrón pomegranate, granátové jablko. No, ľudská prvá ochutná. Ale ešte si aj neochutnala. Ja som myslel, že to bude mať bublinky. A ja som myslela, že to bude malinovka s bublinkami, takže to je niečo Bolo také natlakované. sirup s vodou. Tak ľadový čaj alebo niečo. Po tých chrunkách slabo cítim chuť. Ale akože, mňa to chutí. Je to také príjemné, osviežujúce, ale chýba ľad. Ešte keby bolo vychladené, Keby zádom. boli bublinky, ale trošku cíti, ako by to bolo taká prašková čumienka. Tank? Hej, presne. Ale také super, hej. Také osviežujúce. No teraz máme tu. Tá istá značka, ľadový čaj, ľudská, áno. Také mňam. Bruskyňa citrón. To je páči, že tu začal video asi ticho. A to nie fajne. Tu už cítim, už takto cítim, že wow. Ešte si sa No nenapila. toto je super, to ľahšie šampo. Viac cíti chuť. A to úplne sirup, to je fajn. No, Sirup, ale... ako toto je dobré. To ľahšie než to. Ale to je jak všetky tie ľadové čaje. Ale to prvé bolo jak sirup s vodou, to taký... No toto je bez sladidiel, píše. To prvé bolo malo kalórií. Na kalórie sa na dovolenky nepozerá. No, teraz ideme ochutnať toto. Áno, toto Áno. otvorí. Aha. Čiže Aha. to sú keksiky, každý bude mať jeden. To je hrubé. No aj, 4 ne? Aha. čiže každý má svoju dávku asi. Bublinky to chutné. A ja som myslel, že budú aj... Tak to som na obrázke, že je taký a taký aj taký. Je aj tak! No, Nuka. skútiť. A to nie je to zlé, je to taká fajná sušinka, rukatová, pekne je to balené. Chutné to je. Fajn. Ale No, výborné. dobre, že to nie je len tak nasypané, ale fakt, že si to môže zobrať do kabelky, keď niekde ide. No inak to musíme všetko zjesť, všetky otvorené, viete, že no. Nemáte kabelku, hej? Jedno nám ostalo, takže 4. Vám pošleme poštou. To chce, dajte adresu, pošleme. Poďme pozrieť na toto. Toto sú už otvorené, teraz sme kúpili prvé. Máme viac pri chuti. Oriešok. Kokos. A tu je čo?
Kokos. Áno. A Citrón. ňam, a tak No. sa teším na citronové. Veľa nie je. Ja to niečo fungovalo. Nebolo. Všetko zjedol, však včera sme kúpili. Keď to boli také fajné, tak som To sa... je niečo ako boli vlnky. Presne vlnky. No. Nie? Alebo vlastne ošťa ako keby bola, nie ošťa, ale na tom, na zmrzline oplátka. No. Fajné. Fajn, To je fakt výborné. Tak normálne. Kde? Vlnky Revival. No, ktorej... Citronové, na to sa teším. No, tak. Tak sa páči, Rišo. Treba dať trošku sladké. S dačím sladkým. Ty plné. Joj, a vonia. Nie? Tak toto je. Ty. Ňom. To je lepšie. No, a... Plnká, jemná a fakt ako plné. Niečo trošku. Ňom, fakt. Ňom. No tak ako, toto je fakt bomba. A taká tak jemnúčka tá, Toto je najlepšie. Nugatové. no takže také isté, ale nugatové. Vynikajúce. No. Dosť podobné tým čokoládovým, ale Ale lepšie sú. toto je, no, nugat. Čokoládové, najslabšie podľa mňa začal. Ale chutí mi. Poďme teda skúsiť kokos. No, to bolo pre mňa. No, rovno. No, Aký som. kokos aromatický ako vždy. No už úplne, aha, že rozpadá, keď to Fajne to je. Asi sme ich roztopili, nie? Nie je tu Ja horúco, kokos no. veľmi nemusím takto, ale kokosové mlieko pôjde, ale toto. Ale dobre to ako je, ale no ja nemusím, ale keď to je to. Kokosové najlepšie, Je to- citrové druhé, nugatové a potom to je čokoládové, to bolo také samé. Beha. No, ukáž sa, ľudka. Tu sa ukáž. Budeš ochutnávať. To ešte kedy No. sa práve, si bože. No, vidíš. No, musíš pokračovať. No, Ale potom Keď sa všetko moja nezie. čokoláda, Riku čokoláda, klasa mi robá, ja ho otváram, vegetuje, burizón, taká tu, čistá. Aha. Co ideš jesť? to sú tie burizóny v tom mede. To sú mede? Hm? Prečo je to také tvrdšie? Tam píše ako cereál a hony. No, Takže to nie sú vlastne burizóny, to sú cereálne tie také, no, Že akože zdravé. áno, je to cereál len, hej, s medom. A to zješ, čo to jedno, máš kalórie, celé nepomáme. No, možno na 2 týždne. Takže je to taká obrovská čokoláda. ideme na toto. Dáme si ich na krk. To je medové? No, med a jablko. Takže tu, No. Poďme na to. ja perník vyzerá. Aha, a fakt to vyzerá jak perník. A aj vonia to ako... Čo to je perník? No, ty vole. Milujem perníky, no najblúbenejšie. Odkedy? Lekvára stále. Co máme? No, Perník, ňa. No, to lekvarky fajn. no rozmýšľam, že či tam cítiť jablko. Preto asi lekvári jablko, je? No a medový. Medené štrudlice. No. Všetci vieme, že čo to je, no. Čo máme ďalšie? To sú asi ako tí medvedíkovia, nie? No, asi to bude niečo ako Bebe Brumik. Vanilkové. Vanilku nemám rada. Tak otvoríme čokoládové. A zabalené je to po jednom kuse. Takže to sú 4, čiže nech sa páči. Ďakujem. To je opica. Vlastne je to isté. To medvedíkovia, asi neviem, ako Brumi. Bebe Brumik, no. No a plnené klasicky. To sú si ma pečivo dávajú, že? Ale toto je také, tá plnka je taká, nie je taká kremová, taká iná, želatinová. No hej, taká... Keď to otvorím, tak je to Ale také... ľudskej chuti. No, Mi to pripomína tak jak kakaónik z Teska. Hej, no. Tá plnka ako. Ale úplne. Ešte máme poslednú. no A tu sú vanilkové. Lepšie ako je brumík, lebo to je niečo ako lacinkové cesto a nie je to tam, brumík sa tak rozsýpava. Trusy. No. No a vanilka dúka. A to je puding. No, nevíš to. Ako puding to chutí. Mne to ako ja nemám rada vanilku, je to dobré, nie je to zle, len pre mňa, že nemám rada vanilku, nemusím také. Ale je to lepšie ako brumík.
lepšie, určite. Dala Tým, že Brumik- toto oproti Brumiku 10 bodov. Brumik 2 body. Tým, že Brumik sa veľmi trusí, toto je výborné, no tiež. Ale tam má veľké všetko, lebo druhý takú chutu má vnútri, No dobre, tak sa ideme odpotuľať Ne. do postele a spať. No, úplne všetko bolo. Ne, fajné. Tak, fajný Brumik, hej. Chorvátsky Brumik, no. Zachatnou kula. Takže to bude všetko na dnes. No máme tu ďalšiu chutávku, cookies dňoch. A našli sme Pringlesky, ktoré je nejaká mysteriózna príchuť, ktorej príchuť nevieme, to bude až na konci videa. Takže sa máte na čo tešiť. Čím začneme teraz? Týmto? Také letenkové príchute. Nechce. Polomane? Nepolama. Nepolamateľ, ale to je. Ako? Chutí mi to ako ramen. Si jednu tú sojovú mačku. Hej, akorát som chcela povedať, že ja skôr jak vyfonka. Sojová mačka dosť tam cíti proste. A sú troška pikantné. No, Také Pringlesky u nás čisto nemáme. ako keby vyfonka, keby si na sucho kúsal tie cestoviny, ne? Ja zoberieš si originál Pringlesky a ten posyp, čo je do vyfonky. Hej, A s tým to zaješ. no, to pre mňa 5 z 10. No, asi daj. Tak to. Tak. 5. Šípe. Čipe. To dajme toto. Cheeseburger. No, sa teším. Teraz neviem, jak budeme cítiť chuť, keďže to bolo dosť ostré, ne? Čubrezno. No. Ty vole, to je sír. Hello, darkness, my old friend. Ja som chcel ešte rovno, že ovedieť, no. Lebo takto necítiš až tú vojnu. Ble. No, úplne. Uhorku cítim strašne silno. Ja som chcel povedať, že ja cítim ocot. Takže uhorku vlastne. Nemôžem. Jaký cheeseburger však? To je Uhorka. uhorka. Ja uhorku cítim. Uhorka, dobre. No, to je V proste. McDonalde povedali, nezapomeň o kurku. Tak tu znie Ale- To je kukumber. Flower. To je čisto ocot, uhorka taká fajná, kvašná, vieš. Asi si dáme taký nápoj, lebo ja tu Áno. vodu pijem. Čo dáme? Ja toto chceme teraz, no, už tu máme otvorené. Kola, fajná. A To je bylinková. kokta. Pozor, to je kokta. Uhorka ma dostala. Tak? A čo tam? To je ide na dávka. Treba to preháňať, čakajú na nás ešte Veľa. nejaké Pringlesky. Ty si nebol, nie? Taký barman šetrný. A mňam, mne toto chutí úplne, že 10 z 10. Ty vole. Mm. Lepšia škola. Ja je to niečo na spôsob našich kofolí a akurát tam sú nejaké troška iné A príchute. môžeme ochutnať aj tú lemon. Si povedal nahrávanie. To už je tiež síce otvorená, ale No. Citrónová. citronová a tu je elderflower, no elderflower asi bude bazový kvet No, predpokladám. ale maličko mne. Ešte menej. A mne ešte menej. Čo poviem? On je štedrý človek. Tak aspoň, ja vám doprajem. No, tam cítiť bazu. To je no. Dobrá to je. Hej, to Taká cítiť. výrazná chuť citrónu. Baza čierna osviežujúce. Ešte troška Takže ťa prebere. Áno, je to veľmi, veľmi kvašné. Ľad. Vychladiť alebo ľad, je to, čo sa týka letného nápoja, by som povedal 10 z 10. Ja 9 z 10, no. Teraz sme nemali. Buffalo chicken. Kuráte krydelka. Tie asi Buffalo. budú troška pikantné, predpokladám. Toto bolo pikantné. Limitovaná edícia. Že každý z A, nich to je štádium, teda tak futbal, je. Nič voňa? Neviem. No jasne, to sú... Ja neviem, ja tam cítim horčicu. Neviem, čo ja cítim už. Ako toto je najlepšie zatiaľ všetkých. Ja si neviem chuť. Neviem, neidentifikovať. Neba voďou cítim. Je to pikantné, ale tam cítiť asi horčicu, ale my necítime teraz dosť pikantné, nie? Tie sú ostré. Tak to by som asi zjedla, asi by som to zjedla jedno a viac by som nemohla. Pre mňa je to tak ostré, silné to je pre mňa. Ale nie je to zlé. Tak 8 z 10 by som dala. No,
O ten Ale- štiplavosť tam Ja som necítim. si dal 2 a teraz cítim tú štipavú, že Ale sú riadne ostré. dobré sú. A zatiaľ na Teda 6, bo ja nechcem chuť. Nemá chuť. Ale aspoň štipe, ne? A teraz si dáme asi malinovku, nie? Máme. To bude na konci. Čo Máme to máme? otvorenú melón a pomaranč. Aha, no otvorené. Ja som čakala, že len... Nie je to priamo. Že ti stačí. Sebe dobre. Ale... Nechcem to počítať, ale mal si viac. Ako bombary to vonia. Na to, že ja nemám rada ako melón ovocie, áno, ale malinovky melónové žele v prípade, tak toto je vynikajúce. Lebo tam to Pre mňa 10 z 10, ale podľa mňa to je bombary. Fajné to je veľmi. Vonia to Asi fakt nie. Si v jazyku chodíš. Čipsy ti to pokašľal. Ja mám melónové nemám rád vôbec. Tak mi to daj. Ako pijem to, lebo ako v tomto môžem povedať, že to zachraňuje tá mandarinka. Lebo mandarinku mám veľmi rád. Tie oné džusy. To je mandarinku. Dobre to je. Aha, to je mandarinka a tamto podobné suché. To máme Pipi s veľkými pomaranču. Pipi má veľké pomaranče. Jak na dno, Sedni si, lehni si. napij sa. No, Jo, to bude fajn. To je rovnako pre mňa. Ňam. Toto lepšie z pomaranček. Je to lacná malinovka, ale taká vynikajúca. no neviem, že Či je lacná. Nie? Okolo 2 eur stále. To je drahé. Dosť. Prečo je to Na lacné? slovenské pomery, hej, na slovenské pomery. Mohla neplatí to, ne? Ale tak 3 eur, keby za to stalo, tá cez 3 eur je drahšie. nie? Toto dá to je 10 pre mňa. A ja 10. Takto. Ja 11, Najlepšie 10. Toto a toto. Teraz si na to najlepšie. No ja som No ešte nevieme, či najlepšie, hej. No asi, ale akože zo všetkých ako najväčšia vec. Taká mysteriózna príchuť, ktorú nevieme aká je. Tvoríš, že to Edícia. A tam budú príchuť zemia. Ešte sebe. Hej, prichoď hliny. Wow. No, Počkaj, najprv uvoňaj, že ja cítim morskú vodu. ja tiež. Tak to bude jak tie Harry Potterovské cukriky, ne? Šušenia také. Ja nenaplnili ponožky. Cibuľa. No. Cibula, Cesnak. sol, Cez česnak. čertáme. To je aká mysteriózna, keď tu všetko, počuj po slovensky. Ja som myslela, že každá druhá bude mať inú chuť. Že to má všetko ako keby v jednom. Ja som myslela, že tam budú rôzne chute. No. No tak to je cibula, cesnak, zemiak, sol. Aha, je tam cestnou, také. Pre mňa to dobré. Dobre to je, fajn. Nevedeli opomenovať, že jaká príchuť, keď tam je cibuľa, cesnak. To povedali mystériou. Hej, ale To záhada. oproti tomu je to úplne také jemnúčke. 9 z 10 u mňa. To je najlepšie. Ja, to všetko, hej. Idem to. Tak ti pomôžem. O ja. A z toho si môžeš vyrobiť peračník. Tak sme si robili do školy. Ako celúsko vyzeral. Papier. Mňam. Na prvočníku je ešte ďaleko. A to bude z tejto chutávky všetko. A ďalší týždeň vyjde video z tohto výletu na ostrov Vír. Takže máte sa na čo tešiť. Lajkujte, zdieľajte, odoberajte, píšte komenty a vidíme sa na budúce. Ahoj. Ahoj. A my záblížte. Mňam. To je naše. Nedáme. No. To vyšlo nedá ani nám. Mňam.